Nachádzame sa v tichej lokalite obce Moravany nad Váhom, časť Pálenica. Výstavba domov, ktorá sa tu realizuje, je robená na 4 alebo 8 árových pozemkoch. Máte možnosť si vybrať. Takisto je možnosť vybrať si aj vnútornú dispozíciu domu, buď 3+1 alebo 4+1. Domy sú stávané z kvalitných ekologických materiálov, sú postavené v triede nízkoenergetických domov a ako sami sa presvedčíte ako zvonku, tak aj v interiéri, potom vám ukážeme jednotlivé použité technológie aj materiály. Takže poďme vstúpiť do domu, kde sa vaše sny stanú realitou. Všimnite si riešenie osvetlenia týchto priestorov, pretože okrem klasického svetla sa to využívajú svetlovody. Je to novinka, ktorá sa využíva iba krátku dobu a výhoda je tá, že do miestnosti sa dostáva denné svetlo, ktoré preniká cez šošovku v streche až sem do miestnosti. Vykurovací systém v tomto dome je riešený veľmi zaujímavo. Využívajú sa dva nezávislé systémy. Za prvé ústredné vykurovanie pomocou plynového kotla, rozvody radiátormi po celom dome. Zároveň máte vyriešené ešte podlahové kúrenie v kúpeľni a záchode. A druhé je nezávislé vykurovanie pomocou krbových kachlí, ktoré budú schopné vytopiť celý dom nezávisle aj na vykurovaní ústrednom. Podlahy v dome sú riešené veľmi zaujímavo. Je to prírodný dub, drevo. Môžete si všimnúť, že je to masív, je to materiál, nie je lamino, žiadna umelá hmota. Podlahy sú takto vyriešené v celom dome a čo je veľmi zaujímavé, drevo poskytuje príjemný pocit tepla a pohody. V cene domu je kompletne zariadená kúpeľňa. Môžete si všimnúť, že sa tu nachádza rohová vana, nachádza sa tu umývadlo so skrinkou, je tu priestor na pračku. Pripomínam len, že podlahové vykurovanie vám spríjemní pocit tepla. Príjemným prekvapením v tomto dome pre vás bude táto miestnosť, ktorá slúži ako šatník. Môžete to využiť na to, že všetky veci, ktoré používate na oblečenie, na obutie, pre sezónne vymenenie veci môžete zložiť tu a v žiadnej miestnosti nepotrebujete tým pádom žiadne skrine. Pri príležitosti dokončenia prvých domov sme sa rozhodli ponúknuť svojim klientom zaujímavú akciu. Ponúkame im možnosť využiť bonus, a to v podobe kuchyne značky Sicora, ktorú v spolupráci so spoločnosťou Domov Piešťany ponúkame prvým 9 záujemcom. Nachádzame sa v takejto kuchyni, ako môžete vidieť, všetky prívody sú pripravené. Zaujímavosťou tejto kuchyny je to, že má aj komoru, to znamená, gazdinky majú všetko po ruke, môžu si vybrať všetko potrebné. Okná a dvere v tomto dome sú plastové, kvalitné, 5-komorové a ako sa môžete sami presvedčiť, tak z vnútornej strany sú biele, z vonkajšej strany sú hnedé, takže zvonku sú naozaj doladené farbe domu. Súčasťou dodávky a ceny domu sú aj sieťky proti hmyzu a vnútorné žalúzie. Každý majiteľ domu určite ocení túto miestnosť. Nazývame technická miestnosť, bude sa v nej nachádzať plyn na ústredné vykurovanie, ale zároveň je dostatočne veľká, aby ste si tu mohli odložiť či už bicykel, možno aj motorku, grilovanie alebo iné náradie, ktorým pracujete na záhrade. V krátkosti ste mali možnosť zoznámiť sa s našim projektom. Videli ste domy, videli ste interiéry. Aby ste videli lokalitu a krásu okolitej prírody, doporučujem, aby ste prišli osobne. Takže nech sa páči, máte možnosť sa informovať buď na našich webových stránkach, telefonicky, ale najlepšie je to určite osobne. Príďte, budeme sa na vás tešiť.